Dobrý deň. Mám stretnutie s pánom Allmanom. Moje meno je Jack Torrance. Jeho kancelária je prvé dvere vľavo. Ďakujem. Pán Allman? Áno, ja som Jack Torrance. Vítajte, Jack. Poďte ďalej. Som rád, že vás poznávam. Aj ja. To je moja sekretárka Suzy. Ako sa máte? Mali ste nejaké problémy nás nájsť? Nie, žiadne. Urobil som to za 3,5 hodiny. To je pekné. Stanite si, nech sa páči. Dáte si nejakú kávu? Ak máte, tak nebudem proti. Suzy? A prosím vás, poproste Billa Watsona, aby prišiel.